Komali sme snívali, teda aspoň chalani, že budeme mať vodičák a budeme môcť chodiť všade tam, kam sme nemohli. Ale nevždy dopadne tak, ako sme si predstavovali. Bežne existujú dva typy ľudí, ktorí chodia na autoškolu. Normálni ľudia a experti, ktorí zožrali všetky skúsenosti sveta ešte predtým, než spravili autoškolu. Pán vodič, zapasajte sa, uvoľnite si ručnú brzdu. Ale existuje ešte tretí typ, takzvaný antitalent. Každý z nás minimálne jedného poznáme. A pokiaľ nie, tak radšej by som sa vysral na autoškolu. Pustíme tie stierače. Pri týchto ľuďoch si naozaj pri ničom nemôžete byť istí a nebodaj, že by ste ich chceli začať sami učiť. Ja ti strašne ďakujem, že si ma zobrali jazdiť, lebo všetci sa ma to báli naučiť. Jaj, v pohode. A berte to pozitívne, stále nejste ako vodiči v Amerike. Prečo tu je tretí pedál? Aj keď sa v niektorých veciach líšime, časom po autoškole niektoré vety začneme skoro všetci používať. Bože, pohni sa. Idem 70-kou na 60-ka. Čo ešte po mne chceš, ty žebrák? Najprv zabrzdíš, až potom dáš blinker, ty debil. Oranžovú ešte stíham. Dúfam, že tam nejsú fízly. Sú to fízly. Daj si pás. Kde si robil vodiča? V Kauflande? A čo je toto za vodič? Potom sú tu zase neskutočné otázky, pri ktorých ti praská žilka v oku a ktoré sa ľudia musia stále pýtať. Koľkokrát ti to skápalo? Kde si robil autoškolu? Ja som to mal lacnejšie. A koľko si mal bodov v teste? Stop, ľudia. Prosím, serte na to a nepýtajte sa pízdoviny. Každý sa neskutočne tešíme na deň, kedy dostaneme vodičák, ale máme veľké očakávania. No realita môže byť trošku niekedy iná. Mám tie kľúče! Mami, môžem si povedať? Nie! Hlavne, že zrazu ako taxikári sme pre nich dobrí. Viete, to bolo ako keď ste nemali vodičák a hovorili ste si, kam všade by ste išli a zrazu keď ho máte, tak... A čo teraz? Veľa ľudí radšej počúvať CDčka než rádia a osobne sa prestávam čudovať. Jedna rakovina väčšia než tá druhá, až mám chuť filpnúť celé auto. Prijímajú sviatosti, zúčastňujú sa náboženských aktivít. Mene Pánovom. Pán s vámi. Dori! A všetky tieto veci vedie tak strašne vytočiť, že máte chuť sa zastaviť najbližšie krčme a ožrať sa. Ale... Ja hovorím, že ja som nenafúkal. Pán vodič, toto je harmonika. Asi by som nedoporučoval jazdiť po zemi.